Už jedna celá generácia žien a dievčat vyrastala na neodmysliteľnej súťaži vždy druhý júlový týždeň dámskej jazdy v Hodruši Hámroch. Prešiel rok a opäť sme tu zase. Dámska jazda, športové podujatie ženy Hodruša Hámre. Je to už 34. ročník. Ženy súťažia znova opäť, tak ako vždy súťaží ve štyroch disciplínach. Je to hod granátom, strelba, kolky a na záver je volejbal. Tento rok to bolo súčasťou poslabšie. Kým po minulé roky súťažilo 6 družstiev po 10 dievčat, tento rok to boli len 4 družstva, v priemere po 6 žien. Na podiv tento stav zapríčinil, aj keď nepriamo, koronavírus. Všetci totiž svoje dovolenky naplánovali hneď na prvú polovicu prázdnin a teda nemal kto súťažiť. Tak zmeny nie sú žiadne, pretože vždycky hovoríme, že je to tradičná dámska jazda, sú tie isté disciplíny. Vlastne je to taká naša hodruská tradícia. Tak ako majú chlapi starostov pohár, tak ženy majú dámsku jazdu. Naše družstvo sa volá družstvo Klopačky. Chodíme sem už roky rokúce, už možno aj viac ako 15 rokov, dajme tomu. Ale tento rok sa nie všetkým účastníčkam starým dalo prísť, takže sme zvolili aj postup, že draftovať nové mladé sily v kádre, pretože sme sa museli pospájať. Sme radi, voláme sa opäť Klopačky, ale už my staršie sme to museli sa doplniť aj mladšími účastníčkami. Chodíme sa sem väčšinou viacej zabaviť tým, že sa tu stretneme, všetky baby, ktoré sa máme radi a vieme sa spolu vlastne zabaviť. A darí sa nám, jasné, pozbudzujeme sa, aj keď sa nedarí, aj keď sa darí, držíme stále spolu. Ja som nová členka, dievčence sú staronové, tie sú stále tam niektoré, tie sú klasicky, každým rokom mix team. A ako sa nám darí? No, neviem, vôbec neviem. Nie. Ale tak dúfam, že dobre, tak dievčence sa snažia. Ide nám o to, aby sme sa tu uvoľnili, zabavili a stretli všetky pokope. Ja osobne som tu prvýkrát, baby tie sú tu už po niekoľký raz, aj tie tímové ostatné hráčky. V zásade darí sa nám tak, akoby lajtovo. Sú aj lepšie týmy, lepšie baby, ale snažíme sa, lebo sme čo prišli zúčastniť sa hlavne a zažiť krásny deň a sme radi, že sa to organizuje stále, že to fičí a že jednoducho robia niečo pre ľudí a majú chuť a máme chuť sa zabávať všetci. A koniferky vyzerá, že ozaj sa prišli v prvom rade zabávať, pretože so 16 bodmi nazbieranými zo všetkých disciplín skončili na 4. mieste. 18 bodov nazbieral tým Pohodička a ušla sa im tretia priečka. Ako druhý skončili Klopačky s 21 bodmi a najlepšie v sobotu boli ženy z mix tímu, ktorým sa podarilo nazbierať až 25 bodov. Samozrejme výsledky, ako samé potvrdili, boli pre nich druhoradé a išlo im hlavne o zábavu. A večer doslova o zábavu so skupinou Jevel. No organizátori majú v rukáve pre budúce ročníky po 34 rokoch pripravené aj nejaké zmeny v podobe pridaním 5. nebodovanej disciplíny pre zábavu, ale aj pozvaním iných miest a obcí do tejto súťaže. Chceli by sme pozvať dievčence z Kremnice, oslovila som aj pani Kažimírovú zo Žarnovice, či by aj Žarnovica nedala nejaké jedno družstvo, aby sme to trošku tak rozšírili, nakoľko už je aj menší záujem. Tie staršie kategórie, ako sme my cez tú 50-ku, ženy už tak nevládzu a tie mladé nie majú zase až taký veľký záujem, tak to rozšírime týmto smerom.